My sa teraz v priamom vstupe exkluzívne prenesieme do Ošťadnice, kde prebieha výber slovenských dievčat do svetovo známej modelingovej agentúry Quasimodo Fashion Look. Zo 180 prihlásených dievčat vybrala medzinárodná porota 5, ktoré postupujú do užšieho výberu. V kultúrnom dome v Ošťadnici je už naša redaktorka Zuzka Golibodianová, ktorá vám prinesie ďalšie informácie. Ďakujem, Andy. Ja som tesne pod pódium, na ktorom moderátor Paľo Habera o chvíľu prečíta mená 5 najkrajších dievčat. No a keďže to bude v angličtine, respektíve slovenčine, ale potrebujeme to mať preložené do angličtiny, ich bude pre svojich kolegov v porote prekladať idol ženských srdc, americký herec George Klonovaný. Vítaj u nás. Pozdravujem Ošťadnicu. Hello, Pissing City. Blanka Hovniválová. Membráne Rolling Shit. Z Liptovského Mikuláša. From Liptov Santa Claus. Mária Drbohlavová. Mary Fuckinghead. Z Rimavskej Soboty. From Rome Saturday. Ildiko Prostá z Komárna. Stupid Ildiko. From Los Mosquitos. Emília Tichá. Emily, shut up. Z Dunajskej Stredy. From Danubian Wednesday. Venuša Nerozhodná. And Venus plus minus. Z Trenčianskej Teplej. From Trenčiner Lesbian. Toľko teda pre poslucháčov Zuzana Golibodianová zo Ošťadnice. Prepáč, Zuzka, nás by ešte zaujímalo, aké má Paľo pocity z celej súťaže. Môžeš ho trošku vyspovedať? Aj Georgia Klonovaného? Nie, to nás nezaujíma. OK, George, thank you and fuck off. Paľo, ktorá baba sa ti najviac páčila? Vidíš tam tú 5, tak tá má nádherné prsia. Myslíš tú, čo k nám stojí chrbtom? Počkaj, ona stojí chrbtom? No, Paľko, to, čo si označila ako nádherné, to je hrb. Nesnažila sa ťa niektorá zo slečien ovplyvniť nejakými neslušnými návrhmi? Nie, ja som mal v rukách dotazník ku každej súťažiacej, ten sme spolu vyplnili. Ja som si ich všetky odfajkol a koniec. Výborne.